Opýtaj sa, či by nemohli svetlo zasvietiť, lebo není vidno, aký som opálený. A či nemajú niečo, že by mi trošku nos menšilo. Takže sme v hale Memorial Veterans, v hale, kde sa za malú chvíľu uskutoční semifinále vo fitnesse. Čiže dneska budeme vidieť priamo Natálku Lenartovú, budeme jej držať palce. Igor práve berie záber jeho obývačky. Takže za malú chvíľu tu určite uvidíme, respektíve zajtra a pozajtra tu uvidíme, tu sa budú dohrávať preteky profesionálov v kulturistike, profesionálne fitnessky a taktiež tu uvidíme semifinále kulturistov, čiže tu uvidíme Mariana Čambalu, samozrejme českú výpravu, takže za malú chvíľu, za niekoľko hodín, za nejaký ten deň vám budeme prinášať priame prenosy, zábery, fotografie priamo z dejiska Arnold Classic Veterán Memorial. Tak aby som fanúšikom Islavu predstavil, toto je posledná pumpovacia miestnosť pred priamým vstupom na pódium. Toto je v podstate posledná možnosť rozcvičiť sa, napumpovať sa, doladiť ešte farbu, olej a vystúpiť na dejisku. Takže v podstate tu sa odohráva, zároveň po súťaži sa tu odohráva aj tzv. Filmovanie, na ktoré má výhradné právo bodybuilding.com, pretože po 22. hodine má právo každý, ale pre 22. hodinu, to znamená pre 10. hodinu večer PM amerického času, nemá nikto právo dávať zábery, fotky, videá, jedine bodybuilding.com oficiálne vždycky, takže oni sú vždycky na záver súťaže si tu rozkladajú svoj stánok, babči Karelo a jeho kamoško suchý Dan Salomon tu robia intervia. Takže my máme právo až po 10. večer. Takže toto je, ako som spomínal, rozsvičovacia miestnosť. Už vám nič nepoviem. Takže prišli sme na prezentáciu amatérov a v diaľke vidím Natálku, vidím tam Mariana, takže Slováci sú už tu, sú pripravení. Poď sa, tam je Dan James, tam je robí intervia tiež pre Vaderovcov. Vidíš? Pôjdeme za Dennis Jamesom, nech nám aspoň povie. O, vlastne tu je Milan. Čo sa opýtame? Máme tu Natálku. Natálka, povedz nám v rýchlosti, ako sa cítiš? Dobre sa cítim. Kedy si sa cítila zle? Ako sa budem cítiť, keďže mi tu Milan hovorí, že ma nebude môcť Miro natierať v šatni, tak som zvedavá, kde ma bude natierať. A uvidím, že vraj sa všetko dozviem včas. Budem sa cítiť lepšie, keď sa namalujem a natrem a už budem iba tak čakať. Ďakujem ti vám pekne. My ti držíme palce a určite celé Slovensko, všetky tvoje fanúšky, veď som to už čítal na webe. Veľa dievčat ti drží palce. A šéf trenera reprezentácie pána Čižeka, by sme sa chceli opýtať, čo bude rozhodovať? No uvidíme, jak to všetko dopadne. Momentálne sa o tom rozhoduje, tak sa uvidí. Ahoj. Ahoj. Austrália tentokrát. Hej, ja viem, že som písal jednou na webe. Aká forma je? Dobrá, dá sa povedať, som happy.